Mnohí sa nás pýtate, ako to funguje. Celkom jednoducho. Nefinancuješ žiadne akcie ani kryptomeny. Vyberieš si konkrétnu nehnuteľnosť, apartmán, dom alebo izbu, ktorá už zarába prostredníctvom prenájmu. Tvoj vklad, napríklad 500 eur, sa premení na podiel v nehnuteľnosti a od prvého momentu zarábaš. Tvoja investícia automaticky rastie garantovaným úrokom a zároveň berieš peniaze z prenájmu nehnuteľnosti, takže ti skoro každý deň cinká správa, koľko si zase zarobil. Overené Bookingom a stovkami spokojných klientov, ktorí hneď na začiatku dostali bonus 50 eur úplne zadarmo. Poznáš niečo lepšie? Pri tomto naozaj nepotrebuješ byť finančným géniom. Keď ti každý deň prichádzajú správy o tom, koľko si zarobil a tvoje peniaze rastú, môžeš si byť istý, že si na správnej ceste.